Vás vítam u nového videa. Objednal som si box máte v akcii. A dneska vám idem natočiť unboxing všetkého, čo sme dostali. Boli veľa vecí zadarmo. No, tu máte zľavový kód, keby takto chcel objednávať, stavať akurát. Tak, plus biedna krabica. No a ideme pozrieť, co tu všetko máme. Máme tu nie jednu, nie dva, ale 3 Tariho cukrové vaty. Potom tu máme nie 2 Tari drinky, nie 3, no 4. A ale ich máme 6. Potom sme si objednali Dubaj čokoládu. Toto sme dostali k objednávke zadarmo. Reese's taktiež. A potom sme si objednali Tariho jednu oplatku. Tariho, no toto ku tomu zadarmo, ku tej Dubaj čokoláde sme dostali. Potom Mr. Beast čokoláda objednaná. Ďalšia Tariho oplatky. Citronové Tariho oplatky. A toto sme dostali k objednávke zadarmo. No. Takže komplet toto všetko, čo tu máme. I so zdobiarkou, i so všetkým ma to stalo 24,35. Na toto je celkom dobrá cena. No takže všetké Tariho vaty, oplatky a asi všetky Tari drinky, tak to vidno. Reese's Original z Brazílie, Dubaj čokolády, sme dostali k tomu zadarmo. Mr. Beast, Cheetos a ostatné, čo ste už videli. Ešte raz zľavový kodík. No. A to je všetko, čo som si objednal. Môžete sa tešiť na ďalšie videjko, ktoré neviem kedy vyjde. Môžete sa nechajte like, odber a sa teším na vás ďalej. Čaute.